Pozdravujem vás z Katalúne s kopcom nad Barcelonou. Dnes ma čaká výnimočný deň, pretože si vyskúšam nové motorické verzie jedného skvelého auta, ktoré sa vyrába na Slovensku, a hlavne jeho vrcholnú špičkovú verziu, s ktorou som tak trochu aj prepojený. Tí, ktorí ma sledujete už pravidelne, tak viete, že sa jedná o tohto krasavca. S preplňovanou benzínovou V8-čkou, superchargerom, nádherný 5 liter, dopovaný kompresorom, ktorý poznáte už napríklad z Jaguaru F-Type R, alebo z Range Roveru Sport SVR, alebo z Jaguaru SVR, ktorý som skúšal práve včera ako takú ochutnávku, a dnes môžem porovnávať, ako funguje tento benzínový macko krasavcovi od Nitry. Má trochu menší výkon, ale stále je to najvýkonnejšia, najrychlejšia, najpikantnejšia verzia Defendera. No a keď som spomínal to prepojenie so mnou a s mojím menom, tak práve štýlová verzia v tejto nádhernej šedej farbe sa volá Carpathian Grey, čiže Karpat si ide vyskúšať Carpathian verziu. To je premiéra jak lusk. Vítajte pri sledovaní tejto prvej jazdy. Dnes to bude trochu challenge, pretože priviezli nám britské verzie s pravostranným riadením. Pozrite sa na to. Takže 525-koňové auto so šoferovaním na opačnej strane. To bude celkom zážitoček. No a poďme si vypočuť spolu, ako znie tento 5 liter po naštartovaní za studená. Výfukový systém má samozrejme klapku, čiže vie sa meniť, vie sa nastavovať, upravovať zvuk. Nádhera už takto zastudená, som zvedavý, ako bude znieť potom v otáčkach, ale už tento základ je slušný, hoci tie výfukové rúrky sú také úzučké, také slabšie lešenárske, ale aj takto zastudená to znie celkom pekne už. Priatelia, musím vám povedať, že krotiť 525-koňového mastodonta z pravej strany, človek sa cíti ako v prerastenom sidecare. Akože musím povedať, že mám z toho celkom slušný stres. Už som jazdil pravostranné auta, ale v Británii, kde sedíte pri čiare, ako máte sedieť pri čiare, a nie, že svojimi dverami lížete z vodidla, krajnice a podobne, je to akože totálny extrém. Poďme na to. Hodnotenie jazdy a celkovo dojmov z tohto auta. Musím povedať, že cítim, že sedím v inom aute, väčšom aute, väčšej mase, mastodontovi, v porovnaní s Jaguarom F-Pace SVR, ktorý som včera skúšal presne s týmto istým motorom, s touto technikou. Zámerne som si dal to auto na týchto cestách, týchto okreskách, pretože aby som vedel porovnať, že čo to robí, ako sa to správa, aký je rozdiel. No a zatiaľ čo Jaguar je vyslovene taký SUVčkový atlét, športovec nielen telom, ale aj jazdnými vlastnosťami, že cítiš, že to auto je ľahšie, menšie, trošku agilnejšie, že predsa len tu v rukách mám väčšiu masu, tak je to rozdiel. Mne sa páči, že tento Defender V8 je stále dostatočne komfortný, dostatočne príjemný a po jazdnej stránke stále dosť kultivovaný, hoci je to najväčší hulvát, najvýkonnejšia verzia, najostrejšia. Ja by som to povedal tak, že s V8 Defender dostal presne to, čo som hovoril v teste 90-ky, čo mi chýbalo, na čo som sa práve mi išlo auto v strede pri strednej čare a človek nevie odhadnúť, že ako sa môže priblížiť k tomu stredu cesty. Koksa, toto sú iné zážitky, iný adrenalín. No, čiže tam som hovoril, že chýba mi len trochu viac koní, pritvrdenejší, športovejší podvozok, ktorý by trošku viac stabilizoval tú vysokú karosériu, a benevolentnejšia elektronika, ktorá vás
viac pustí, pomôže vám, umožní vám trošku aspoň naznačiť ten drift, keď už nie je kompletne pustiť do driftu, do šmiku, tak aspoň umožní trochu viac zábavy, nechať podklznúť, ustreliť jemne ten zadok a presne to všetko sa deje v tomto aute. Musím povedať, že ten motor Mastodontovi poskytuje fantastickú dynamiku. Toto je presne to, čo Defender potreboval. Dvojrotorový kompresor šialene dopuje vzduchom tento veľkoobjemový motor tohto macka, vyslovene od nízkych otáčok. Krásne reaguje na plyn. Páči sa mi, že hoci sedím vo veľkom a ťažkom aute, tak dokáže ten motor s ním zamávať, s ním zahýbať, ale čo sa mi páči v porovnaní s Jaguarom a napríklad s takými M-kovými modelmi od BMW, SUV-čkami, aj keď mu šľapnem na krk, tak áno, pohne to tým autom, ale nekope to vyslovene, nie je to až také agresívne, také trhané a také uskakané, čiže je tam taká plynulá, hoci rýchla, okamžitá, ale plynulá reakcia na plyn. Porovnaní s Jaguarom, jemu som vyčítal, keď som sa s ním včera tu vozil, že pri preradení tá prevodovka je nastavená už až na môj vkus moc agresívne, že až moc tak umelo trhne tá prevodovka pri preradení, že snaží sa navodiť ten racingový, ten športový dojem. Tu keď podradím, tak počuť, cítiť to, že som išiel o stupeň nižšie, ale opäť tiež relatívne kultivovanie a civilizovanie k športovému charakteru tohto auta, tejto veľkosti, čiže nie je to taký umelý kopanec, také trhnutie, ktoré vás skôr ruší alebo vyslovene až vadí. To je vyslovene o tom, že Jaguar Land Rover oddeluje vyslovene športové auta, ako je SVR-ko od Defendera V8, ktorá má byť skôr takým M-performance modelom v jazyku BMW. Čiže rýchle, výkonné, ale stále príjemné, použiteľné na každý deň s relatívne pekným zvukom a špičkovou dynamikou. Novinkou tu tiež je jazdný režim Dynamic, s ktorým súvisí aj zvuk, aj preladenie prúženia, podvozka, reakcie, riadenia a tak ďalej do tvrdšieho, ostrejšieho režimu. Celkovo podvozok v porovnaní s klasickým Defenderom tu bol samozrejme upravený, sú tu masívnejšie stabilizátory, preladené bolo tiež vzduchové prúženie a hlavne je tu tzv. E-diferenciál vzadu, ktorý vie vektorovať krútiaci moment aj pridávaním krútiaceho momentu sily na vonkajšie koleso, ale aj brzdením, čiže vie robiť aj mechanicky posielať na vonkajšie koleso, aj pribrzďovať kolesa, ktoré treba. V zmysle stability, ľahšieho zahynania pomáha tomuto veľkému mastodontovi ľahšie, agilnejšie pchať ten nos do zákruty a rýchlejšie zahynať dnu. Čo môžem potvrdiť, že naozaj, hoci sedím vo veľkom dlhom aute, tak prepleta sa aj týmito úzkými serpentinami, úzkými cestičkami veľmi fajn. Krásne hrmotavý je ten 8-válec v kombinácii s výfukom. Jaj, toto je dokonalé auto, tak ako by som si ho ja predstavoval. Teraz, keď som prechádzal cez nejaké nerovnosti ležiacich policajtov, cíti, že to vzduchové pruženie je duchšie, je pevnejšie v režime Dynamic, ale nie je to auto extrémne tvrdé a to mi je na ňom sympatické. Zase na druhej strane v zákrutách to ani nie je dobre preháňať, čiže možno aj z princípu nechali trošku tú mekosť, tú možno, že karoséria sa predsa len nakloní, aby ste cítili, že akú hmotnosť držíte v rukách, aby ste nestratili úplný prehľad nad tou masou, ktorú ovládate, aby predsa len ste to neprepalili v zákrutách, pretože keď som do niektorých zákrut trošku viac podržal plyn, tak už som cítil, že aj tie brzdy, hoci sú skvelé, silné, tak jednoducho tú masu, fyziku neoklamete, to sa začne celkom slušne valiť po nose von. Asi si tu nechali priestor na to technici, aby človek vedel precítiť, odhadnúť správanie auta.
čaká ma prvá ochutnávka terénnych schopností V8, hoci je to cestne orientované auto na jazdnú dynamiku po ceste a výkon na ceste, tak ideme si vyskúšať aj čo zvládne v teréne s tým istým autom, čiže nemajú špeciálne upravené auta na to, alebo teda špeciálne vyhradené, pripravené. No a teraz práve využívam tu na fantastické kamery s detailným obrazom na predné kolesá, pretože pri sidecare to je dôležité a je tu veľa takých ostrých kameňov, kdekade po boku, takže tu na to pekne vidieť. No, prejdeme tu teraz cez taký skalnatý briežok kokos, tak tu keď sa vojdem, tak toto bude. Toto sa dá jedine s asistenciou. No, a teraz ideme hore touto skalnatou stenou, tak... Tak toto bude soda. Sám by som očakával, že v prvom rade tu chytím nárazník, ale evidentne to majú nastavené tak, že nie. Teraz je dôležité jemnúčko pridávať. Tak sledujte. Sledujte môj ksicht, priatelia, na kamere toto je zážitok teraz, lebo tu sa odkrvím celkom pekne. Masaker. Idem v podstate iba podľa navigácie Marshalla. To je krása, to je sila. Náš videotým oblieka nemecká značka Camel Active. Inšpirovaná cestami. Presunuli sme sa do Land Rover Experience centra, kde nás čakajú ďalšie disciplíny. Priznám sa, že už teraz mám adrenalín na celkom slušnom leveli, ale keď som videl, čo nás ešte čaká tam dolu, tak myslím si, že táto akcia bude súperiť o absolútny motoristický zážitkový vrchol tohto roka, pretože to, čo sa ešte bude diať, tak to je niečo neskutočné, absolútny sen, ktorý som si chcel vyskúšať s týmto autom. Niečo už naznačuje, že vedľa mňa stojí 90-ková, čiže krátková verzia obutá do poriadných terénnych pneumatík Goodyear Wrangler, ale už to pred vám presradím, že o pomalú jazdu v teréne rozhodne nepôjde. Takže ešte sa máme na čo tešiť. Tento prestoj aspoň využijem na to, aby sme si povedali niečo o aute. Jednak o vonkajšku, tých vonkajších zmenách, tak v prvom rade V8 sa bude ponúkať v krátkej aj dlhej verzii, čiže ako 90 aj 110 a v troch farbách. Bielej, čiernej a tejto Carpathian Grey. Priznám sa, že ani neviem, v čom sa odlišuje Carpathian Grey verzia od ostatných, pretože aj všetky ostatné majú čierne lemy blatníkov, čiernu kontrastnú strechu, čierne spätné zrkadlá, spodné prahy lakované v čiernej a množstvo čiernych detailov, čiže toto si ešte budem musieť dodatočne naštudovať, ale je mi sympatické, že sa tá verzia volá Carpathian. Je to veľmi zaujímavý odtieň karosérie, ktorý mení farbu, mení svoj výzor v závislosti od svetla. Ako svieti svetlo na tú karosériu, z akého uhla. Ja už som pri tom aute videl odtieň od tmavozelenej až po vyslovene čiernu, čiže
je to naozaj lak, ktorý mení svoj charakter. Auto jazdí štandardne na 22 palcových kolesách, čo je jeden poznávací znak. Ďalší poznávací znak, že ide o V8, je emblém na predných, pravých a ľavých dverách. Inde ten emblém nezbadáte, čiže tých poznávacích znakov, podľa ktorých zistíte, že sa jedná o V8, je veľmi málo. Čo som už spomínal za jazdy, že výrobca vlastne nechce z tohto auta urobiť takého hulváta, ktorý bude aj svojim exteriérom kričať, že ja som tá najvýkonnejšia, najostrejšia verzia. Chce to robiť tak decente, tak pozvolne, niečo na štýl aut M-Performance od BMW. Jasným znakom, ktorý bude kričať do diaľky, sú lakované brzdiče, brzdové segmenty, čeluste v takzvanej xenonovej modrej, ako to nazýva Land Rover. Ja by som povedal, že to je taká tyrkysová metalíza. Veľmi pekná farba, exkluzívna, veľmi sa hodí hlavne k tým tmavým lakom karosérie. No a už sa ma niekto pýtal, prečo sú lakované len predné brzdiče a nie zadné. Je to tým, že predné aj zadné brzdy sú od rozdielných dodávateľov. Tu jasne vidieť, že predné brzdy má na starosti Brembo, kotúče majú priemer 380 mm, brzdiče sú 6-piestikové. Dodávateľom zadných brzd ani neviem, kto je, to sa mi nepodarilo zistiť. Zrejme to bude niekto z bežných dodávateľov Land Roveru. No a zadné kotúče majú priemer 365, čiže sú o niečo menšie. Výrobca tvrdí, že jednoducho sa nedalo zladiť, aby obe čeluste mali rovnakú farbu. Nedalo sa to dosiahnuť od oboch výrobcov, keďže sú to konkurenti, tak preto sú lakované len predné. Uvidíme, ako sa s tým vysporiadajú tuneri, alebo ľudia, ktorí si budú chcieť lakovať aj zadné kotúče v tejto farbe. To bude celkom výzva. Interiér sa nejako zásadne neodlišuje od bežného Defendera, až na to samozrejme, že sa jedná o najluxusnejšiu verziu, najluxusnejšie prevedenie, to znamená, že čo sa dalo, obšili kožou. Sú tu len tmavé materiály, ktoré pôsobia vyslovene hodnotne. Ani predné sedačky nie sú extra športovo tvarované, sú to v podstate bežné sedačky z bežného Defendera, čiže aj tu vidieť, že s tým športom to V8 nemyslí až tak vážne. Ale jeden detail ma absolútne dostal a ten sa mi maximálne páči, a to je tento Alcantarou potiahnutý volant, priateľe. To je taká fajnovosť, taká chuťovečka. Alcantarový volant nemajú ani vyslovene tie top vysokovýkonné modely niektorých SUV-čiek, takže toto je veľká fajnovosť, veľká pochutinka. 5-litrový 8-válec s označením AE133 má rozvod DOHC poháňaný reťazov, čiže 32 ventilov, priame vstrekovanie paliva a variabilné časovanie ventilov. Prvýkrát bol použitý v roku 2009, no a samozrejme od tej doby bol niekoľkokrát inovovaný a existuje vo viacerých výkonových verziách. V našom prípade má výkon 525 koní, krútiaci moment 625 Nm, a krátky Defender 90 s ním vystrelí z 0 na 100 za 5,2 sekundy, dlhší 110 za 5,4 sekundy. Maximálna rýchlosť je veľmi pekných 240 km za hodinu. Tak priatelia, čerešnička na torte. Títo chlapci sú neuveriteľní, takéto prezentácie vie robiť len Land Rover, že vám tu postaví rally rýchlostnú skúšku, kde si môžete vyskúšať aj s plne aktívnym ESP, ale toto je tak zábavné, tak hravé. Teším sa, že práve si to môžem vyskúšať s touto krátkou 90-kou. Mojou vysnívanou verziou. Akože klobúk dole. Opa, opa. Naozaj very responsive. Veľmi, veľmi ostré práve na takomto špiklavom ostrom povrchu. Cíti, že ani nemusím v podstate vypnúť ESP a lieta to hore dole, lieta to bokom. Ale krásne sa to súčasne nechá viesť aj prednými kolesami. Zámerne tu vybrali túto krátku trojdverovú verziu, pretože táto tu je nádherne hravá. Krásne si to viete prehadzovať, hoci elektronika je plne aktívna.
No neviem si predstaviť, čo to musí byť čiastočne vypnutý VSP, na to musí byť pekný masaker a hlavne na snehu to musí byť pekná zábava. Tak toto, klobúk dole, že toto si niekto dovolí v dnešnej dobe. Opa! Áno, tu bude taký ľahký skok. Hop. Opa. Vždy na horizonte pri skoku treba dať nohu z plynu, pretože keby som pri dopade mal nohu na plyne a kolesa by boli aktívne, tak to je taký výraznejší skok, taká nakopávačka. Tak sa môžu poškodiť diferenciály i celé hnacie ústrojenstvo, takže hop, aha, hop. Neviem, priatelia, či tento zážitok niečo ešte prekoná v tomto roku, ale toto je absolútny vrchol. Hop. Žotlinová rýchlostná skúška. Čo ti šije? OK. Doing harness, leaving the off, leaving the rally stage and going to the off-road. Well done. Yeah. Very nice, very nice. Po rally stage pokračujeme skúškou v teréne. Pán hovorí, že na tomto aute sa mu strašne páči, ako pracujú diferenciály, že ako pracujú so svornosťou. Väčšina terénnych aut alebo SUV-čiek, ktoré sú schopnejšie v teréne, pracujú hlavne s trakčnou kontrolou, ale tu krásne je vidieť na grafike, ako pracuje svornosť diferenciálov, že tu makajú samotné diferenciály a snažia sa preniesť ideálny krútiaci moment na jednotlivé kolesá, že jednoducho, keď zahnete k stene kolesom, tak on sa pokusí to auto dostať na tú stenu, aj keby ho mal prevrátiť. Carlos ešte pokračoval, že čo sa týka redukovaného prevodu, tak ten redukovaný prevod je naozaj veľmi, veľmi pomalý, že na jednotke v podstate viete totálne brzdiť auto motorom, nepotrebujete asistent pre kolesanie z kopca, pretože ten motor je tak pružný, tak silný, že dokáže ho ubrzdiť aj v prudkom kopci úplne bez problémov a že krásne budú hlavne pieskové duny s týmto motorom, s touto V8-čkou, kde budeme zase dostatok výkonu. Prevodovka je extrémne rýchla, svižná, naozaj fantasticky zladená s motorom. Vždy máte optimálny krútiaci moment, optimálnu silu na kolesách, že bláznenie po pieskových dunách musí byť aj super s týmto autom. No, snáď si to niekedy možno vyskúšame v budúcnosti ešte. Teraz sme si ukázali, ako funguje automatický trakčný systém, takzvané plazenie do kopca na klskom povrchu. Išli sme prudkom stúpaní po klskej skale a nechal som to čisto na elektroniku. V podstate som ovládal len volant. No a Carlos tam vysvetľuje, že niekedy je ťažko, pokiaľ je špičkový vodič, tak ten už má cit preto, ale pokiaľ je slabší vodič, tak nevie odhadnúť tú mieru, koľko má dávať plynu, aby sa vyškriabal hore, aby auto plynulo, stúpalo, tak tu si to riadi elektronika sama, cez senzory mapuje jednotlivé kolesa, občas aj zastane, potom zase postupne pridá a plynulo krásne vás dostane hore skalnatou stenou, funguje to naozaj krásne. A mne už došla GoPročka, takže priatelia, musím sa s vami rozlúčiť, ale verím, že ste to mali skvelý zážitok rovnako ako ja. O tomto by sa dal natočiť celovečerný film, ale viac už teraz nezvládame. Čaute!